Veľká sála Handlovského domu kultúry praskala v sobotu 22. októbra vo Švíkoch. Na tradičný jesenný detský maratón v aerobiku sa totižto prihlásil rekordný počet účastníkov, presnejšie až 106. Početná kategória je ešte deti 5-ročné a prváci, druháci, najmladšia. S silnou kategóriou máme žiakov 3. a 4. ročníka. Piatáci, šiestáci prišlo dosť chlapcov tejto kategórii, čo sú futbalisti, možno basketbalisti, a prišli medzi nás. A najslabšia kategória z hľadiska počtu, lebo deti sa už, teda dievčatá sa už hanbia, to sú tie siedmačky a staršie. Deti sa nemali za čo hanbiť, išlo im to perfektne. Cvičili 4 kolá po 20 minút v kuse. To sa týka tej 3. 4. vekovej kategórie. Každé cvičebné kolo trvá približne 20 minút. Ono sa to možno zdá, že to je máličko, ale hopkania, skákania pri tých menších detí sú spotené všetky úplne do nitky. A tie najmladšie deti cvičia 2 cvičebné kolá. A tie staršie už by mali všetky 4. Posledné cvičebné kolo je 30-minútové, kde sú zaradené už aj posilňovacie prvky na spevňovanie, aby to nebolo len o tom tancovaní a skákaní. Prečo si sem prišla dnes? Lebo si chcem zacvičiť. Chodíš cvičiť na aerobik alebo niekde? Áno. Ako často? Dvakrát do týždňa. Aby som využila víkend. Aby som si zacvičila, mala dobrú kondíciu, všetko. Mám tu aj kamošky. Myslíš si, že pohyb je dôležitý pre takých, vôbec pre ľudí všeobecne? Áno, určite, aby neboli leniví, aby všetko mohli robiť. Pretože som si chcel zacvičiť s kamarátmi, tuto s Denisom, aj s Mírkom, aj s Dušom. Dohodli sme sa tak v škole. Áno, že si pôjdeme zacvičiť sem na aerobik maratón. Teraz je po prvom kole, aj si sa spotil? Áno, spotil som sa veľa. Je to ťažké? Také stredné. Stredné, aha. Uh-huh. A ty chodíš aj niečo hrávať, nejaký futbal, alebo trénuješ niečo? Chodím na futbal. Myslíš si, že tá kondícia, aby si veľa vydržal, je dôležitá aj na futbale? Áno. Prečo? Aby si čo vládal? Aby som vládal behať. Dobre. A šport celkovo je dôležitý. Prečo pre človeka? Pretože si tým spaluje kalórie. Aby sme boli zdraví a nemali veľa tukov. Prišiel som sem pre prvé miesto, alebo teba pre palacinku. A... Okay. Ty si prišiel vyhrať? Áno. Takže urobíš všetko preto, aby si vyhral? Áno. No dobre. A vládal si to prvé kolo, alebo si sa zapotil? No áno. Čiže mám trošku mokré vlasy, ale dalo sa to. Na pódiu sa vystriedali tri cvičiteľky: Saskia Matichová, Petra Lenhartová a Andrea Ujčeková. Porotkyne Martina Danková, Petra Sabová, Eva Šimková a Danka Koloredyová si všímali úplne všetko. V prvom rade prevedenie prvkov, správnosť prevedenia. Samozrejme je to cvičenie podľa hudby, takže možno aj nejaký ten rytmus, rytmické cítenie a určite dobrú náladu, úsmev. Porota udelila v každej kategórii 5 víťazných cien. Na prvých priečkach skončili od najmladších dievčat po najstaršie Karolína Štinglová, Adela Gazdíková, Karin Jurovatá a Kristýna Koloredyová. Za Miss Aerobic bola rodičmi zvolená Nina Trangošová. Chlapci boli za svoju usilovnosť ocenení všetci 18. A dobrý pocit si domov odniesli určite aj tí, ktorí nestáli na víťazných priečkach. Cvičenie či charakteru kolektívnych športov alebo takéto individuálne je určite potrebné a preto sa snažíme tie deti prilákať a keď len niečo spravia pre svoje zdravie, že len dnešný deň si odcvičia možno s väčšou námahou, tak urobia niečo pre svoje zdravie pozitívne. Za touto milou telu aj duši prospešnou akciou stoja dve učiteľky handlovských základných škôl, Andrea Ujčeková a Michaela Lachová, a samozrejme hlavný organizátor Centrum voľného času. Pomáhal aj detský a mládežnícky parlament.